Peggy 16. Yeah, čau, zdravia z Vito, toto sa ma stále bude pýtať. Stále sa ma to bude pýtať, stále to bude otravovať a men fán a vítejte. Ja už som zabudol, jak sa to volá, pretože vás tolik vítam. Ja som úplný čuráček, však ja už som tu bol. Teď! Všechny pozabijeme. Do piči, už mi rozjebali kameru. Svine, suka, puka. Ne. Dňu. Tuto sa už nedostanú. Tak, Chuck Norris a jeho krásna suka, blaď. Ty vole, tak ten... Ty vole, však ten to schytil úplne že do hlavy. Pozrite sa, jaká tu ostala díra. I don't give a fuck. Všetkých pozabijem. Ty vole, ja mám trošku rozamazanú na webkameru. Nevadí vám to trošku? Myslím, že ne, alebo ne webku, ale on... Oh shit. On ten display som trošku. Teď. Bím ho! Fojky. Musíme si zase počkať, nabijeme si brokolicu, keď tak. Tak sme ho sundali. Na Chucka Norrisa proste nikto nemá. Chuck Norris in the best. Títo malí grupáču, toto je krásna vec. Kebyže mi to trošku takto nemluvilo, tak sa áno, tu je tá naša rozstriedaná pizdovina. Kebyže mi to trošku... Kebyže mi to trošku ne... Nemyslelo... Ja takeujem cover, proste. Trošku som ho zasahol. Myslím, že mu to nevadí. Jaký respost, alebo co to? Zústaň tam! Ja nejsem pes, ty kurva, aby si ma mohla po... Pojebem ti mater. Ty kokot. Nepotrebuješ, what the fun. Á, tam je. Že rozstrieľame na maderu. Zoberiem sa na brokolicu, ty vole, ja nevidím na ňo. What? Plne sa nekriem a nič. Oni sa zľakli, normálne čakám Norrisa. On sa normálne zalekol, čaká Norrisa. Sem slyšel.
Čo si myslel? Bo nabehnú tam a rozstrílim ma všechny. Keď mám trošku rozostrený pohľad, trošku sa vám to nelíbi, trošku vyzerám na kokot, tak je proste vole. 0-0, vole, 0-0. No! A už to si zoberte. No! Je tam 0,0,00! Do piči! 0-0,0,0, vole. Druhú! Až tu odtade to sme mali začínať, ale už sme 5 minút zase začali, vole. Nič, je to v sklítku. Je to pronásledovanie, jak svinia, krauska. Vole, pronásledujte. Sinte, pronásleduje, what the fuck. Dúfam, že sme tu už boli a pokadím sa z toho normálne, že som natáčal zlý diel. Akože tuto sme už boli, hej, to je jasné, ale proste mne sa to nejak na kokot ukladá. Tak ja za to nemôžu, môžu vám maximálne tak rozbiť počítač, mne by trebal taký monitor, ešte jeden. Pretože toto natáčam na notebooku, ako iste víte, takové light nechceme. No a na počítač. Á, servus, kam od teba sme už videli v predchozím dielu, jak si sa vypáril, jak para nad hrncom. Tá, skádzi paru, zoberem! Výborný si ty. Áno, myslíš, že ja ťa sa ťa zaleknú, ale ja si to úplne sa ťa nebojím, jak ty. Je si čuráček. No, neviem, či tady sme neprišli a tady potrebujeme odísť, áno. Tak to bude. Jasné, jasné, jasné. Áno, pretože tu pukajú nejaké hovadinky a myslím, že sa toho zaleknem. Ale ja, oni nevedia, že ja som hral Outlast proste. A už som v minulom dieli hovoril, že v takejto dobe ešte neboli, proste nebol ani náznak Outlastu a Amnézie. Přesto to má dobrú grafiku. To oceňujeme. A oceňujeme aj tento monitor, ktoré sme práve rozjebali trošku. Ty si myslíš, že co? Si myslíš, že si... Sakra pane! Nešíte do mňa trošku, no. Ty vole, vy si myslíte, že dokážete poraziť Chucka? Norisa! Oj, to ste na veľkému milu, pane. Bim mu jedna. Pane, Chucka Norrisa neporazíte. To by ste musel byť hrdina, kdyby ste porazili. Vy Chucka Norrisa! Ja už nemám... Vole, Chuck Norris bude poražen. Chuck Norris bude veľmi poražen. Ty vole, však ja už nemám. NEMÁM ŽIVOT! JAK? No, použij Z, však už nemám lekárničky, kurva. PIČE! No, výborne som použil lekárničku. Kurva, ja potrebujem ty vole. Nemôžem. Stratiť ani jeden život. Už som ho stratil. A hneď. Sem. Neviem, skade nabehnú. Takže im to môžem ostrať. Fuck my ass in the jazz. Ty vole, on ešte neskapal! Boha mu jebem. Musím hľadať veľa lekárničiek.
Ty vole. Ty vole, oni ešte nepomreli všetci kurvy, jedné vyjebané suky, blaď. I'm taky good. Ten už není. Vole. Trko, se boju, ja. Ty vole. Tento dostal dobre, solidne, ale... Co mám delať? Kde mám hľadať lekárničky? Co som kokot? Čo si mám vymeniť to za brokolicu? Tak budíš. No, uvidíme. Hm? No. Vole, to dostávame na frak. Jak to je možné? Není možné, 18 minút máme. Porazíme tohoto chujaře. Čupneme si, aby sme boli menej zraniteľní. Už je tu. Potrebujem sa vyhýbať tým raketám! Ktoré on strieľa? Sakra, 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 sakra. Sakra! Sakra, ne, fita! Fita! Prvý nebol tak ťažký. Din you little mucha! In my ass, in my face, I mean. Sakra! Ty vole! Čo on má? Vole jak? Co? S čím ho mám poraziť, vole? Ruby! Yes! Ty vole. Normálne potrebujem víc. Au! Ktorý kokot. Toto navrhoval. Jau do piči vyjebanej. No teď. Tam som vybil okno, čiže si budú myslieť! Ja som myslel, že už som ho zakurvil. Buzeranta. Má prilbicu. Ty vole, ten ostal vo výbornej póze. Byl si úplne rozstřílený, kámo. Tá, ale ten ostal v dobrej póze. A už by som to rád ukončil. Trošku sme ich
Rozstříleli, koľko máme lekárniček? Dva ešte. To se hodí. Au, au, au. Ja dostávam na frak! Od toho chuja. Fita, ktorá fita po mne střílí? U ty boja ti jebe. Normálne bych mu přijebal. Však... Chci to zebrať ja. No. Au. Chtěl si mě zabít granátem, co? Ne! Ne, ne, ne! Ty vole, však ale... Fita! Zas! Pojebal sa mi notebook. Moment, do piči, lebo minule sa mi to tak stalo a ojebalo ma to. Do piči, nemôže sa to nahrávať viac než, vole, 5 minút, vole, kolik. Vole, nic nereaguje, vole. Normálne to nereaguje. On nereaguje na nič. Vole. Tuto ukončíme, dámy a páni, čau. To je konec.